Počúvate pálenicu Borisa Filana, program s tými a o tých, ktorým to páli. Dnes to bude o nebi aj o pekle. Ten chlap bol murár a v mladosti veľa vydržal. Všetci si ho pamätali väčšine opitého. Niekedy sa domov dotackal, inokedy ho privliekli kamaráti a hodili ho pred dvere. A niekedy aj cudzí, čo vedeli, kto to je alebo iba prišli povedať, chodte si ho zobrať, leží pred krčmou. Našťastie raz pri návrate s krčmi spadol pod vlak a vagón mu odrezal obidve ruky, jednu od pleca a druhú od lakťa. A s tými rukami ho prakticky dočasne odstavil od alkoholu, ale len dovtedy, kým mu kamaráti nepriniesli nemecký katalóg protéz a v ňom model ruky so senzorickým ovládaním, ten chlap začal chodiť na Národný výbor a Ústav národného zdravia a toľko ich otravoval, kým mu tú protézu nesľúbili. Čakal pol roka, ale už to bol iný človek, ako keby tou budúcou rukou obýmal svet a už vopred sa tešil, ako sa sám naje, umie a ja neviem čo všetko. Nakoniec mu tú umelú ruku naozaj na ústave národného zdravia vydali a pripli. Jeho manželka ešte za ňo musela podpísať príjem, ale potom už chcel robiť všetko sám. Bola to špeciálna protéza. Stačilo stisnúť pod pazuchou senzor a ruka sa vystrela, druhý senzor a prsty na ruke sa otvorili a znova zavreli. A ten chlap začal tú umelú ruku používať na chodenie do krčmy. Bol by sa upil, keby ho tá jeho stará nebola udala. Národný výbor mu protézu odňal a uložili ju do skladu zdravotníckych potrieb, kým sa umudrí. Ale ten chlap sa neumudril, ale urazil sa a začal piť aj bez tej ruky. Opity strašne padal, lebo sa nemal čím zachytiť. Ku koncu už iba ležal v posteli, pod oknom mal demižon s vínom a z neho gumenú hadicu do úst, aby si mohol cúckať. A tak aj zomrel. Na jeho pohreb prišli všetci alkoholici z okolia a hovorili si medzi sebou, že mal krásnu smrť vraj Tuzeksovu. Bol zamestnaný v televízii a každý deň chodil do kancelárie už o 7. ráno opatrne a s láskou vybral z aktovky politrovú fľašu borovičky. Za jeden dúšok bol ochotný vypatrať, kde je pochovaný Hitler. Včera to prehnal, záver si už nepamätal, ale dovtedy vypili najmenej 20 vodiek a 10 pív. Sústredil sa na plechový klobučik, ktorým bola fľaša uzavretá. A ten sa ako si zasekol, lebo ideálne sa má chvíľu priečiť, potom prasknúť a ľahko sa nechať odkrútiť. Teraz sa spodný kovový krúžok uvolnil, tenké nitky sa nepretrhli a celý klobučik sa voľne otáčal. Stávalo sa to. Mal pre prípad pripravený lacný vreckový nožík, ktorý mohol oddeliť tie hliníkové nitky. Lenže metera medzi krúžkom a klobučikom bola úzka a jemu sa tak veľmi triasli ruky, že nedokázal tupe ostrie správne pritlačiť. Kým sa mu to podarilo, spotil sa ako keby bežal maratón. Konečne vrchnák odkrútil a mohol si naliať. Mal v zásuvke poldecak z hrubého skla. Nalial si takmer pokraj, zobral štamperlik do prstov, ale nedokázal sa nápiť. ruka mu lietala, ako keby hral na balalajke. Kým by dostal pohár k ústam, všetko by vylial. Zvesil zo steny hnusný uterák, starostlivo ho poskladal, takže mal taký metrový pás látky. Prehodil si ho okolo krku, ako bláznou šál a keby mu nebolo tak strašne zle, tak by sa usmieval. Aký je múdry, aký je šikovný. Ľavou rukou chytil jeden koniec uteráka, pravou druhý, predklonil sa a s úterákom zovrel v hrsti aj poldecak s borovičkou. Ľavou rukou začal opatrne pomaly ten úterák ťahať tak, že pravá ruka s tou božskou šťavičkou začala pomaly a s istotou stúpať k jeho ústam. Bol to jeden z najkrajších okamihov toho strašného rána. Uterákové pitie nikdy nezlyhalo. Ešte kúsok už iba centimeter a to studené sklo sa dotklo jeho spodnej pery. Bolo to ako bosk. To boli slzy, ktoré tiekli opačným smerom. To boli slzy šťastia. Teraz stačilo opatrne zakláňať hlavu a borovička mu sama vtiekla do úst. Odtiaľ s pálivou ľahkosťou zapadla cez hrdlo až do žalúdka a tam sa zmenila na hrejvé teplo. Cítil, ako sa mu prestávajú triasť ruky. Vrátil úterak na miesto, dnes už ho nebude potrebovať. Bol v tej prázdnej kancelárii sám. Tak krásne nešťastne šťastný. Hneď ako som vykročil na pevninu, bolo mi jasné, že s modrými očami vo Švedsku nikoho neprekvapím. Mali ich všetci colníci, šoferi autobusu, poštári, úradníci v banke. Veľké pokojné oči modré ako severná obloha a bela se ako starý ľadovec. Sivo-modré ako to ich more. Jedno dievča sa v prístave lúčilo s námorníkom a to malo oči smutno-modré, zaliate jazierkami netečúcich slz. Pri autobusovom nádraží ma pohľadom pritiahol, niektoré ženy ma vedia pohľadom odsotiť, pritiahol si ma chlap, ktorý mal oči bielo-modro-červené. Bol to miestny opilec a vyzeral presne ako Rudko, ktorý zbieral prázdne poháre vo vieche na Žilinskej ulici. Chvíľu som bol presvedčený, že to je Rudko. Jedna strana tváre sa mu mykala, do nôho chytali krče, prsty rúk mal zúfalo spojené, ako keby sa trasľavo modlil. Jeho dvojníkov som potom stretával po celej krajine. Vo Švedsku nemajú až tak veľa rudkov, ale ako všetci ľudia na západe, aj notorici berú svoje poslanie maximálne zodpovedne. Rudkovia majú svoj unifikovaný výzor, krásne ľudské tváre, zbrázdené dravými prúdmi červeného vína, žilkami rozkvitnuté nosy, ako mrazom vyštípané líčka, v rukách seizmický tras a oči. Ach, tie oči, choronahé, nehanebne lačné. Smutne vulgárne, zapalené poníženou prefíkanosťou. Tie spoločné rudkovské bielo-modro-červené oči. Poplašné kontrolky, ktoré oznamujú, že praveký opilecký strach im cez noc zhustol v hlave ako starý lesný med. Rudko ho potreboval čo najrychlejšie niečím presvedčivým rozriediť. Duša prilepená o telo mu mykala plecami, brejkoval ako pokazený robot, radšej si skryl ruky do vrecák a natriasal tam pár mincí, či sa náhodou nespária. Rudko vedel, že ma ulovil na udicu svojho pohľadu a už ma nemienil pustiť pritiahol si ma dosť blízko, aby mohol začať v troch rečiach blabotať prozby a kliatby. Vysielal do okolia príšerné vlny bolesti, oznamoval, že ak nedostane niečo na pitie, zomrie. Jediným pohľadom rentgenových očí sa ubezpečil, že mám v taške dostatočnú zásobu jeho kozmickej pohonej šťavy, ktorá mu umožní vrátiť sa na svoju planetu. Striedavo sa na mňa mračil ako starý cap a usmieval sa ako majiteľka rumunského nevestinca. Miloval ma a nenávidel, dával mi telepatické signály, čo mám robiť. Ešte som sa trošku vspieral, ale Jožo Raš ma naučil, že mám po príchode do novej krajiny vykonať nezištný dobrý skutok, aby ma potom osud Boha to odmenil. Rudko ma na diálku prinútil, aby som tašku položil na zem, otvoril ju, zabalil fľašu vodky do starých novín a nenápadne mu ju podal. Bol napätý ako posledný člen štafety pred prevzatím kolíka. Keď ho mal v ruke, strašne sa rozbehol, hoci stál na mieste ako prikovaný. Rozbehol sa tam vnútri v sebe. Utekal sám pred sebou. Je to takmer neuveriteľné, ale s destiláciou alkoholu začali ako prví Araby koncom prvého tisícročia nášho letopočtu. Získaný destilát im neslúžil na konzumáciu, ale ako liek a neskôr ako súčasť vonných esencií, ktoré sa v alkohole skvele rozpúšťali. Je to logické, pretože Mohamed Arabom zakázal nasávať. Ale arabské prvenstvo je nesporné a aj samotné slovo alkohol, ktoré dominuje vo väčšine svetových jazykov, pochádza z arabčiny, konkrétne zo slova alkohol, čo znamená jemnú substanciu. Približne v tom istom čase vynašli destiláciu alkoholu číňania. Ani oni si nedávali do nosa, ale využívali destiláty na výrobu vonných esencií kto vie, komu prvému napadlo si cucnúť a zistiť, že je z ničoho nič vtipný, múdry a veselý. Ja už roky, rokuce nepiem. Bol som s mojim bohatým kamarátom v Modre kupovať víno. Veľká objednávka, 2000 fľaš. Za každým, keď otvorili novú fľašu, ochutnali a ja som ovoňal. Ja milujem aromu dobrých vín. A asi po pol hodine som cítil, že mám vypité. Alebo skôr navoňané. Zistil som, že popíjať je možné aj nosom. Do Európy sa umenie destilácie alkoholu dostalo v 11. storočí. Ako na to prišli ostatní, nie je zdokumentované, ale Írom tajomstvo výroby výsky prezradil svätý Patrik, ktorý v tom čase v Írsku vyháňal diabla. To mohol byť starý osvedčený spôsob vyháňania diabla čertom. Zásadným krokom bol vynález frakčnej destilácie v 13. storočí. Vďačíme za ňu alchymistovi Tadeovi Alderotimu z talianskej Florencie. Za vynálezcov piva sa najčastejšie označujú sumery. Teórií, ako k tomu prišlo, je hneď niekoľko. Najrozšírenejšie tvrdia, že niekto omylom nechal nádobu s obilnou kašou pred svojim domčekom. Do tej nádoby potom napršalo a keď na ňu zasvietilo slnko, obsah nádoby skysol. Iná teória tvrdí, že kto si požul choremu chlieb a vložil ho do nádoby s vodou. Teplo v miestnosti sa postaralo o kvasenie obsahu nádoby. Posledná teória je pekárenská. Tvrdí, že kto si dal cesto na chlieb do vody a nechal ho tam. A teplo sa postaralo o vykvasenie. Jedno je však vo všetkých teóriách spoločné. Vždy sa našiel taký odvážlivec, ktorý potom nápoj ochutnal a zistil jeho opojné účinky. Sladčí či jačmené chleby sa nechávali kvasiť zámerne a tak sa výroba piva, ktoré sumery volali kaš, postupne zdokonaľovala. O víne iba stručne. Je užitočnejšie ho popíjať ako ohovárať cieľene sa však vinná reva začala pestovať niekedy okolo roku 8000 pred našim letopočtom na území dnešného Gruzinska. Aj názov vína, po anglicky wine, pochádza z gruzinského gvino a nie z latinského vínu. Hovorí sa, že vo víne je pravda, ale aj klamstvu sa v ňom dobre darí. Možno to bolo tak, ako tvrdia legendy a možno celkom ináč. Dôležité je, že reči sa vedú a alkohol sa pije tak na zdravie. Bratislavská mládež si myslí, že oni objavili drogy a majú na nich patent. Lenže už pred 100 rokmi sem chodili z Budapešti a z Viedne svetáci a speváci a v malých drahocenných krapičkách si nosili svoju dávku fajnového kokainu. Na začiatku storočia na vidrici anglickí námorníci lovili draka. Z dlhých holandských fajok si dávali voňavé opium. V lekárňach bolo dostať opiovú tinktúru proti bolestiam a ľudia si ju s chuťou kupovali. Tesne po prvej svetovej vojne sa mnohí bratislavskí koncertní umelci dostali do symfonických orchestrov v Indii a v Egypte. Brali so sebou manželky, ktorým potom pomáhali hašišové vodné fajky prežiť osamelé tropické noci prinášali si odtiaľ vzácne ebenové sošky, perleťou vykladané bohato vyrezávané stolíky, drahocenné šable, mladých krokodílov, ktorí boli vypchatí zásobami kvalitného hašišu. V Bratislave bol vzácnym osviežením spoločenských večierkov. Chudobní ľudia do seba liali kyslé víno a brutálnu pálenku. Deťom dávali makový čaj alebo makový dudlík. Vrnci vyvarili čerstvo natrhané makovice a vývar pili deti na noc na miesto čaju. Ale staré mami skúsenou rukou spravili z rohu plienky uzlíček naplnený makom. Namočili ho do rumu a dali deťom do úst, aby dobre spinkali. Ale nie jednému alebo dvom. To bol na vitrici osvečený spôsob, aby mamička mohla ísť celú noc zarábať. Za socializmu bolo v lekárňach všetko na predpis, ale zadarmo. Dosť nečakane sa vďaka pilulkám proti bolesti hlavy stali i tisícky žien a mužov v strednom veku závislých na algenia dynile. Populárny bol sanorín kvapky proti nádche, lebo obsahovali také dávky efedrinu, že by na ňom chrome starenky dobehli maratón. Kráľovským benzínom intelektuálov bol vtedy dexfermetrazín spisovatelia, muzikanti a nespokojné paničky si ho sypali plnými hrstiami, aby sa po troch dňoch energetické euforie uspali noxironom. Na dexe sa robili najťažšie skúšky na medicíne. Ženy s úsmevom ľavou rukou zvládli veľké pranie aj zavaranie. Muži na dexe neunavne pili, milovali aj pracovali detská spodina objavili nečakané využitie čistiacich prostriedkov okenia čikuli. Tí najúbohejší sa zmohli na acetonové riedidlo, ktoré im požieralo červené krvinky. Medzi tým sa Bratislava stala prekladiskom drogovej laviny z balkánskej cesty. Naši ľudia ešte neboli na normálnu drogovú scénu pripravení, ale v Bratislavskom prístave v Rusovciach a v Rajke sa z tureckých a bulharských kamionov prekladali tony marihuany, hašišu a kokainu. Nečakane sme sa ocitli na tajnej mape veľkého sveta. Postupom času sa to v Bratislave zlomilo tak, ako všade v Európe. V mládežnických kluboch, ale u nás aj špecificky na sídliskách a v pivniciach. Z príležitostných feťákov sa stali naši prví dileri a koleso fetu sa roztočilo. Za socializmu sa dalo v Bratislave kúpiť všetko tehličky, hašišu, útulné baličky kokainu, papieriky napustené LSD, heroin, kodeín, helovín. Boli prví ťažko závislí, liečení aj recidivujúci. Prví mŕtvi. Pár ľudí v spolupráci s policiou zarobilo na drogách neskutočné peniaze. Do ulic vyrážalo stále viac dílerov. Predávali na diskotékach, posídliskách, ale aj deťom pred školami. Nad Bratislavou sa vznášali oblaky marihuanového dymu jedna generácia mladých bratislavských muzikantov zaplatila strašnú cenu. Lietali v heroine niekoľkí zomreli a ostatní dopadli, ako keby po nich prešli tanky. Na sídliskách sa drogy stali vstupenkou do partie. Kto nebral, bol vylúčený z hier, z kamarátstiev a z prvých lások. Už fetovali 12-ročné decka. A potom sem z Čiech prišiel pervitín, ktorý si dokázali sami variť. Bratislavské sídliska sú plné prázdnych bytov, kde na starých dekách cestujú feťáci svoje tripy. Pivnice, v ktorých geniálni chemici varia Pedro, Pernik, Péčko, nenápadný 50 kilových chalani v igelitových taškách prenášajú extázu za pol milióna. Pod mostom pri betonovej nohe majú zakopaný kokain za milión. Ponúkajú zázračné hrybíky, heroin, LSD, čo len chcete. Hrubokrky na veľkých čiernych džípoch sa vozia s bielým práškom na nose. Zdá sa, že už to nikoho netrápi, že sa všetci pridali alebo si zvykli. Keby z okolitých bratislavských kopčekov zmizli domy, ktoré sú postavené z drogových peňazí, tak by tam bolo pusto. Kedy si bol všade stupitný nápis Bratislava mesto mieru. Pravdivejší by bol nápis Bratislava, mesto, fetu a feťakov. Na základnej škole sme z papiera zložito skladali niečo, čo malo 4 rohy. Dali sa do nich strčiť prsty a striedavo tú skladačku otvárať a zatvárať ako papuľu papierovej žaby. Skladačka bola znútra vyfarbená na modrú polovičku a červenú polovičku. Modré bolo nebo, červené peklo. Ten, ktorý držal skladačku v ruke, recitoval a veštil nebo, peklo, raj, kam ťa duša dám? Do nebička, do peklička, šupy, šupy tam. Podľa toho, či v rytme riekanky zostala otvorená modrá alebo červená polovička skladačky, ste sa dozvedeli, čo už na vás čaká, nebo alebo peklo. Môj dnešným hostom je doktor Lubomír Okruhlica, riaditeľ Centra pre liečbu drogových závislostí v Bratislave. Dobrý deň. Dobrý deň, pán. Žal. Pán doktor, Prezrate mi, kedy ste si prvý raz uhli. Alkohol je v kultúre slovenskej hlboko zakorenený a stále sa traduje, čo ale nie je pravda, že je to aj liek. A ja si pamätám, že keď ma raz viezol detko v zime v treskúcej z Ilavy do Klobušic z vlaku, tak bábka mi dala potom do čaju trošku slivovice, lebo som bol premrznutý a mohol som mať 6 rokov. Takže to je taká moja skúsenosť, a to mi utkvelo a bolo to bežné aj tam medzi tými chlapcami, kamarátmi, deťmi ako liek, že takto to dali. Asi toľko. Každý vie, že muži a ženy majú iný vzťah k alkoholu. Keď pije muž, tak je to chlapské, tradičné, hrejivé, občas veselé, beťarské, bohemské. Keď pije žena, je v tom taká tieseň, ako keby pilo dieťa alebo zviera. Aký je rozdiel v piti medzi mužmi a ženami? Tak to je taká interpretácia, ešte by som povedal, historická, keď tá rodová rovnosť nebola taká, ako je dnes. Ono tie ženy veľmi často, keď pijú, a to je inak dobré z hľadiska prevencie, majú výčitku, pretože sa to u nich tak netoleruje. U chlapov sa to toleruje, idú do krčmy, do pohostinstva, ja viem, do luxusnej reštaurácie a keď si vypijú, sa povie, veď ty si muž, ty si a hlavne u mladých chlapec. Tie ženy často v minulosti pili tajne. Dneska je to už menej časté, alebo viac si môžu dovoliť, tak by som povedal. A vidíme, že sa aj vyrovnáva ten rozdiel v konzumácii alkoholu. Ale je pravdou, že keď pijú, tajne skrývajú, majú tú hladinku celý deň, skrývajú flašky kdekade pobyte, že si uvedomujú, že majú problém. My veľmi často vidíme, že ten muž príde neskôr preto, pretože už pije roky enormne nadmieru. Takzvané prvú ligu. Áno, ale to okolie to dlho akceptuje a spoločensky, na rozdiel od zdravotnej normy, je v norme u nás a ešte je obdiv a vydrží. No to je tá prúpovitka, alebo by som povedal, že nevie piť niekto. Keď sa po dvoch, troch pohárikoch pripije a začne blabotať, sa teda povracia, tak ten nevie piť. Chýba mu tréning, sa hovorí. Hej, no, len no, no, je to tak. Alebo zanedbané pici. Hej, že práve tá pečeň jeho je neporušená a preto zareaguje vlastne otravou pri malom množstve. Kdežto u toho alkoholika alebo adaptovaného. Nemusí to byť hneď alkoholik v klasickom. Človek, ktorý denne vypije 2-4 deci vínka, nie je alkoholik, ale už má prispôsobenú na konzumáciu. Je taká legenda, že keď pitvali toho alkoholika, tak mal pečeň ako novorodenie. A na to je odpoveď, ale nie takú čistú, ale takú veľkú. <háha> to je pekne povedané. Ono to zase je tak, že my to vidíme v tej našej klientele. Chvala Bohu, je rozdiel medzi Dá sa povedať aj regionálny na Slovensku, východom a západom. Kolega zo západu hovorí, že väčšina z tých ľudí, ktorých on dostane do starostlivosti, majú pečenie narušené. U nás napríklad v tomto bratislavskom regióne ťažkí alkoholici prídu s tým, že štvrtina z nich je bez problému a ostatní majú po stránke pečenie malé narušenie. Ale pritom tie hlavné príznaky sú psychické. On má ťažké abstinenčné príznaky, môže dostávať aj epileptické záchvaty ak ide do absťáku, do delíria. Pri tom po telesnej stránke je teda relatívne na tom dobre. Ako znášajú ženy liečenie? Ja by som povedal tak, ako muži. Je jedna zaujímavá štúdia, ktorú sme robili a sa to ukázalo, čo teda sa vie, že mladí dospelí, keď sa žena vydá a muž ožení a hlavne keď majú deti, tak utlmia pitie. A keď tie deti odrastú, Nemusia byť dospelé, 7-8 rokov, stávajú sa samostatnejšie, tak tí, čo veľa pili predtým, sa k tomu znovu vracajú. Tie ženy sú svojím spôsobom zodpovednejšie, lebo v tom ďalšom procese, ktorý by mal trvať minimálne 12 mesiacov v tej ambulantnej forme, tak chodia pravidelne a máme väčší podiel žien v tých skupinách ambulantných, v kluboch abstinujúcich ako je mužov, alebo ako je tých žien v tom nástupe. Tam prevažujú muži v troch štvrtinách. Tam ich máme už iba polovicu a ženy začínajú. Ja som lovec príbehov. Medzi tými desiatkami žien, ktoré k vám prišli, je každý ten osud jeden samostatný, tragický a niekedy aj komický príbeh. Na koho si spomínate? Bola tam taká žena, že to bolo veľmi dramatické a dobre alebo zle to dopadlo? Áno, boli boli, určite boli. Prišla žena, ktorá bola z rodiny, kde ten manžel bol úspešný podnikateľ a chcel jej pomôcť, pretože mala veľký problém s alkoholom, mala už cirózu pečenie v pokročilom štádiu, s tým, že u nej indikovali kolegovia hepatológovia potrebu transplantácie, ale s tým, že podmienkou bolo, keďže pokračovala v pití, že najprv musí začať abstinovať. Tak prišla k nám a po 12-týždňovej liečbe, keď od nás odchádzala, mala také výsledky pečeňové, že nebola indikovaná na tú transplantáciu a potom abstinovala. Ako to bolo ďalej, to už je o niekoľko rokov druhá vec, ale skutočne ja by som chcel aj, aby vyšlo do povedomia, že ak niekto si myslí, keď má problém s pečeňou a pije, že mu pomôžu nejaké lieky, nejaká lagoza a podobne a môže piť, že ho to ochráni, to vôbec nie je pravda. Jedine abstinencia pri alkoholickej poruchy pečenie pomôže. Pri liečbe alkoholikov sa používa antabus, ktorý má pomôcť, aby nepili. Dá sa antabus prepiť? Kedy si sa dával antabus, my sme to teraz zaviedli znova. Dá sa prepiť, ale je to inak nebezpečné. Ja som zažil pacienta v pred 40 rokmi, ktorý bol niekoľko dní v bezvedomí, kým sa z toho dostal, z tej antabusovej reakcie, lebo si vypil. Len faktom je, že u nás v Československu bývalom a doteraz v Česku sa ten antabus v úvodzovkách poddávkováva. Sa bere dvakrát do týždňa. Podľa všetkých guidelinov našich medicínskych, teda tých svetových veľkých testbukov, treba ho dávať denne. A keby ho on náhodou prepil, tak sa tá dávka zdvojnásobí. Čiže už dnes sa vlastne prepiť nedá. Čo robia ale ľudia? Prestanú ho užívať a potom sa vrátia. Presne tak. Ako vyzerá súčasná liečba alkoholika? Čím musí prejsť a čo sa očakáva? V prvom rade by som povedal, že prečo ľudia vlastne sa rozhodnú, lebo dneska aj u nás viac 90 ľudí, ktorí sa liečia kvôli problémom s alkoholom, ani by som ich nenazval alkoholikmi, majú problém s alkoholom, chcú prestať piť, sú ľudia, ktorí prichádzajú dobrovoľne. To dobrovoľne, to znamená len toľko, že nie je to na rozhodnutie súdu, v minulosti ešte aj národné, tzv. národné výbory, ale je, že to je preto, lebo sami chcú prestať. Rozhodujúci ale je ten tlak zvonku. To znamená, mám problémy v práci, hrozí mi, že mi zoberú vodičské oprávnenie, lebo ma chytili a najčastejšie je to strata tých najbližších. Manželka sa so mnou chce rozviesť, partnerka sa so mnou chce rozviesť, alebo opačne partner samozrejme. Tí, čo pili so mnou, už sú mŕtvi. Aj to. Deti mi nechcú dať vnúčatá, kým neprestanem. To je to, tie vzťahové väzby, ktoré sa rozpadajú ako hlavný dôvod. To, že tam má pečeň v svojom stave, že má varixy, Ezofageálne, z ktorých hrozí vykrvácanie, to nie je taký silný dôvod ako to, že stratiť tých najbližších, alebo ich už stráca, alebo strátil. Máte pacientov bumerangy, že sa k vám vracajú? To je ten jeden z tých priebehov, ktorý sa ako keby dáva do popredia v takomto povedomí, ne, laickom, že veď z toho sa nedá dostať. Áno, to sú tzv. otáčacie dvere. že Príde, odíde, príde. Ale tam treba vidieť, pán Filan, jednu vec, že za tú dobu, čo keď bol treba na liečenia v rôznych zariadeniach v priebehu 10, 15, 20 rokov, 10, 15, 20 krát, že vlastne sa mu predlžil život. Tí ľudia by mnohorazi odišli. Nerád vám do toho vstupujem, ale, sa páči. ale aký život? Príšerný. Viete, ťažko povedať, že by bol príšerný. Oni... oni ako kto, ale no, rozhodne je ťažký. Ale majú tie svetlé chvíľky. Pán doktor, opravte ma, ale ja mám pocit, že výsledky toho liečenia bývajú úžasné. Odchádza tam úplná troska a výjde o dva, o tri mesiace, stretnem ho a je to celkom iný človek, ako keby v živote nepil. Dôležité je poznať, akom stave bol predtým a koľko pil. To sú rôzne fázy a stavy, phase and stage, my tomu hovoríme. Ale je faktom, že taký človek, ktorý v priemere v 40 k nám prichádzajú prvýkrát s žiadosťou, aby sme im pomohli ľudia, čo majú problém s alkoholom, tak vyzerajú fyzicky a teda aj v mnohom sú o 20 rokov starší ako ich rovecníci. A aj zomierajú, pokiaľ teda neprestanú piť a my vlastne väčšinu z tých aj na Slovensku už ťažkých alkoholikov vlastne ani nikdy nevidíme v liečbe, v liečbe alkoholizmu. Oni zomrú v 50, v 52, 5 do 60 na rôzne ochorenia, veľmi často na úrazy zamrznú v noci alebo dostanú rakovinu, čo je známe, že je jeden z komplikácií. V Čechách sa niektorí politici z ODS prihovarajú, aby bola tolerancia malého množstva alkoholu za volantom. Aký je váš názor na to? No, ako sa to vezme? malé množstvo v krajinách, kde sa hovorí napríklad o tých škandinávskych, že tam je skôr alkohol v spoločnosti v úvodzovkách neurózov, pretože sú veľmi na to citliví a je to často v médiách, ale pritom v realite sa pije oveľa menej ako napríklad v strednej Európe, tak tam je povolené 0,2 promile alkoholu. A je to z dôvodu do dvoch. Jeden je ten, že do 0,2 promile určite nejak závažne neovplyvní alkohol schopnosť riadiť motorové vozidlo, čiže to zodpovedá tej realite. Lebo to je cieľom v tej cestnej premávke, aby títo vodiči, ktorí ak si vypijú, alebo keď sú triezvy, nepáchajú dopravné nehody. No a druhá vec je tá, že laboratórna citlivosť je taká, že veľmi ľahko môže niekto treba zmať 0,1 promile a pritom je to z iných dôvodov ten alkohol v organizme, rôzne kompóty, niektoré druhy zákuskov a podobne. Čiže o všetkom hovoríte tak pekne, tak chápavo. Ja som proti. Šoferuješ, nepi. No hej. Piješ, nešoféruješ v zákone je povedané, že pod vplyvom návykovej látky, kto spôsobil dopravnú nehodu. Ale to, že má niekto 0,12 promile v organizme v čase treba z nehody, to neznamená, že bol pod vplyvom. To je práve ten rozdiel. Čiže ak chceme byť korektný, spravodlivý, ja by som bol za to 0,2 promile. To aj Česká spoločnosť súdneho lekárstva sa tak vyjadrila svojho času aj Slovenska, že vlastne tá tzv. nulová tolerancia nie celkom zodpovedá realite. Toto je dokonalá ukážka, ako si niekto môže za pár minút získať tisíc nepriateľov a vy tisíc priateľov. Tak na zdravie. Aký je rozdiel medzi alkoholom a drogami? Z nášho pohľadu ten, že jedno je legálne a druhé je nelegálne. Z hľadiska zákonov a aj to, čo je legálne, je legálne len čiastočne, lebo v podstate regulovaný je aj alkohol. Z hľadiska zdravotného ten rozdiel zase by sa dalo povedať, závisí od látky ku látke, ale všetko sú to látky, ktoré sú schopné práve tú závislosť vyvolať. A jedným z tých kritérií je to, že dochádza k zdravotným, telesným, závažným následkom, či je to alkohol, či je to heroín, pervitín a iná droga. A dochádza k tým psychickým vážnym poruchám, že tá kvalita života ide výrazne dole tomu človeku. Keby to nerobilo problémy, tak ako treba z voda, no tak v podstate by nebolo potrebné zrejme z toho zdravotného hľadiska o tom ani hovoriť. Ja niečo viem o ľuďoch, ktorí pijú, ale viem veľmi málo o ľuďoch, ktorí si aplikujú drogy. Aký je rozdiel v tých abstinenčných príznakoch? Je ako látka jeden alkohol a sú stovky drog. Takže závisí od typu drogy, ktorý ten človek užíva, od ktorého je závislý. Skúsme heroín. No, heroín s alkoholom majú jednu vec podobnú, že sú tlmivé a že môže dôjsť pri nadmernej dávke k smrteľnému predávkovaniu, k úmrtiu. Čo napríklad u iných je zriedkavejšie. V tom sú si podobné. Na rozdiel od alkoholu, heroín, keď ten človek si dá, tak ho utlmí a nie je agresívny. Pri alkohole naopak môže byť agresívny. Výrazne agresívny. Pýtal som sa jednoho muzikanta, ktorý bol na heroine, že čo je na tom také úžasné? A povedal, vieš čo, to je jak hodinový orgazmus. A ja som povedal, ďakujem za varovanie. Hmm, hej, hej to, to ste dobre povedali. Ja vravím, to je ako otvoriť 13. komnatu, keď človek vyskúša nejakú drogu, lebo nevie, ako ten jeho organizmus zareaguje. Ak zareaguje takto, tak ho to začne vákať. Ale to je len na začiatku. My máme mnoho pacientov, ktorí sú závislí alebo boli závislí od heroínu a už prišli s tým, že mu tá droga nič nedáva, že len to musí brať a naopak je to jeden hrozný stereotyp a ho to vyčerpáva. Aké sú módne drogy? Čo je módne teraz? Ha, momentálne sú módne kombinácie, ale v popredí z tých klasických drog je v podstate marihuana a pervitín, ktoré obe sú také, by som povedal, relatívne na to, že to sú ilegálne látky ľahko dostupné. Samozrejme, nedá sa to porovnať s alkoholom, ktorý je všade, alebo s cigaretami, s nikotínom. Takže toto sú drogy a čo je súčasný trend, tak to je kombinácia látok. A máme spústu ľudí, ktorí kedysi bola spoločnosť väčšinou umelci, avantgarda, ktorí užívali marihuanu a prehlasovali, že je to menej škodlivé ako alkohol, toho sa ani nedotknú, lebo alkohol je Dneska sa bežne kombinuje napríklad marihuana pravidelné užívanie s alkoholom a tak ďalej. Nemám o tom prehľad, ale kedysi sa ako taká barlička poskytoval metadon. Hmm. Fungovalo to? No, on sa poskytuje dodnes a funguje to, Funguje to ale len u tej časti závislých od opiátov alebo opioidov, kde teda heroín je teda taký najznámejší. A dnes ale keďže sme sa o tom rozprávali, prevažuje napríklad metamfetamín, to je pervitín, tak tam on nefunguje. A potom sú ďalšie a ďalšie sú nové syntetické drogy, kde nemáme liek, ktorý by mohol fungovať tak ako metadon pri heroíne. Mm. To nás našťastie minulo. Vráťme sa radšej k alkoholu. Z čoho je to tackanie sa? No, ono je to vlastne z poruchy mozgu, toho malého mozgu, kde centrum rovnováhy je vlastne intoxikované, poviem to laicky. Takže ten človek sa tacka horšie je a to je jeden z príznakov. Ak niekto sa tacká preto, aj keď je triezvy po rokoch pitia, lebo má vlastne poruchu chôdze v dôsledku porušených nervov. Polineuropatia, typická. Áno. A to sú tie také vykopávanie nôh a ne, neistá chôdza, aj keď ten človek triezvi. Ale to zase zasiahne iba niektorých tých alkoholikov. Prečo u niekoho veselosť a u niekoho slzy? Ja stále hovorím, že my viacej nevieme, ako vieme v medicíne. Tako, tváriť sa, že je niekto veľký šaman, to je veľmi podozrivé z hľadiska toho, že je to podvodník, ktorý všetkému rozumie. Aj tam by som povedal, že je to ťažké odhadnúť, ako zareaguje, ale ak niekto začne piť preto, lebo má problémy, tak ten alkohol ho nerozveselí, i keď v iných situáciách inokedy bol po vypití poháriku veselý. Závisláci sú skvelí klamári. Oklamali vás niekedy? Ja by som povedal, že nie. Že oni oklamali sami seba. <laughs> Viete, to aj... Ja to beriem tak, ako pozrite sa, vy ste nafúkali. Alebo dneska existuje možnosť, a robíme to už pravidelne, že zmočavieme 3 dní dozadu zistiť, či ten človek pil. Ak on tvrdí, že abstinuje, doma môže rozprávať, že nepije, my to zistíme. Teraz on začne vysvetľovať, ja poviem, dobre, ale takýto je výsledok. Tak vy si to sám musíte vyriešiť v hlave prečo a na budúce urobte všetko to, čo odporúčame a ak to tak bude, no tak očakávajme, že bude negatívny. Môj otec pracoval v redakcii práca a tam mal jedného kolegu, z ktorého sa stal ten klasický alkoholik, čo mal ten asfaltový líšaj a bol taký vrat, tu mal šalatík na kabate a zvykol k nám okolo 10. večer chodiť a pýtal od otca pár korú na víno. A otec mu vždy dal, naši sa rozviedli, otec sa odsťahoval na Štrkovec a ten pán stále chodil a mama mu dávala peniaze, ktoré sme veľmi nemali. Až ma to nahnevalo, zavolal som otcovi a on povedal, preboha, to ma strašne mrzí, na budúce, keď príde, povedzte mu, nech príde za mnou. O tri dni prišiel ten človek, zazvonil, otvoril som dvere a hovorím... Otec vám odkazuje, že máte prísť za ním na Štrkovec. A on kašlem na ňo, keď mm -hmm. mi chce niečo dať, nech pekne príde sem. No, Pán Filan, mňa napadá, že ja som zažil podobnú situáciu, takú istú vlastne v detstve, že k nám chodil, a neviem, či to nebol náhodou ten istý. Môže byť. Raz za čas o 10.00 v noci zazvonil pri dverách, mama zrozila sa, keď zistila, kto to je, a prišiel žiadať pár drobných. A môžem povedať, že stalo sa to aj mne. Moji kamaráti ešte z obdobia mladšieho sa zrazu zjavili s tým, že potrebuje narožky a pritom bolo jasné, že potrebuje na alkohol. Mne tých ľudí ľúto, je to na ňom, ako sa rozhodnú. Zdenek Svierak mi rozprával, že jeho otecko bol asketický človek. A hovorieval mu, keď bol v puberte, Denečku ber si príklad ze mne. Ja sem nikdy nepil, nepí a píti nebudu. Mm -hmm. A Zdenek mal tak 12-13 rokov a boli spolu na nejakých narodeninách u známych a ten otecko tam vypil pol flaše koňaku. A keď vyšli von, tak na ostrovčeku, kde čakali na električku, obťažoval nejakú pani, smial sa, spieval si a Zdenek Svierák mu vyčítal, a povedal, tatinku, vždy si mi říkal, že si nepil, nepieš a píť nebudeš. A ten otecko sa zasmial, ha, Haha, zdenečku, to sem ti zapomnil říct. Je to v živote, je to zdravé. <laughs> Aké množstvo alkoholu je pre zdravého, dospelého človeka neškodlivé? Oficiálne je také stanovisko, už dnes aj britská lekárska komora to povedala, že neexistuje bezpečné množstvo alkoholu. To sa hovorilo kedysi, aj mnohí lekári do dneska no, ale to, museli to byť opity, keď to zistili. No, no, myslím, že neboli. A to s tým svierákom, ono je to tak, že ja stále hovorím nikdy nehovor nikdy. To platí v tom živote. My, my nie sme jasnovici a nemôžeme 100% zaručiť, aká bude naša budúcnosť a naše kroky v budúcnosti. Ale je to, je to, je to úsmevná príroda. Ďakujem za rozhovor. Mojím hostom bol riaditeľ Centra pre liečbu drogových závislostí v Bratislave, doktor Lubomír Okrulica. Mm, do počutia. Mm, do počutia. Mm, do počutia. Mm, do počutia. Do počutia.